Druhá adventná nedeľa sa niesla v duchu radosti, ktorú do kostola Nájdenia Svätého Kríža v Haliči priniesli spevácke zbory z blízkeho okolia. Naše dnešné podiatie je adventné stretnutie speváckych zborov, ktoré Novohradské svetové stredisko v Lučenci organizuje už niekoľko rokov. Takou peknou tradíciou je, že vždycky sa mení miesto, kde sa toto stretnutie zborov z nášho regiónu koná. Konalo sa už v Lučenci, vo Filakove, v Poltári a aj v iných obciach. No a teraz sme vlastne v Haliči, v krásnom kostole. A naozaj vytvorili krásnu adventnú nedeľu, adventnú predvianočnú atmosféru. A v tejto súvislosti vlastne treba povedať, že koná sa to kvôli tomu v tomto čase adventnom, pretože je to obdobie, kedy viac ako počas inej časti roka by sme mali možno že troška stíšiť, spomaliť a troška rozjímať a prijímať krásu. A to predvianočné obdobie je priamo na to stvorené, takže veríme, že aj toto podiatie troška umocní tú predvianočnú adventnú atmosféru a ľudia troška pozhovejú, spomalia, zamyslia sa a bude mať toto podiatie aj nielen vysoký umelecký prínos a naplní sa aj to ľudské duchovno. Boli sme oslovení teda Novohradským osvetovým strediskom na spolupráci pri organizovaní tohto adventného stretnutia, teda stretnutia speváckych chrámových zborov z nášho regiónu, čo sme veľmi radi prijali. Pre mňa osobne, možno aj preto, že mám k hudbe blízko, že sám som aj účinkoval v jednom zbore, takže preto to bolo pre mňa obzvlášť príjemné stretnutie a som rád, že nám všetci, ktorí tu vystúpili, sprostredkovali naozaj takú krásnu atmosféru očakávania príchodu Vianoc. Zbor Jazmín ženský spevokol vznikol v roku 1996 v januári. Vlani sme oslavovali 25. výročie založenia zboru. Spievame chrámové skladby, svetské piesne, ale aj ľudové piesne. Je to dobrá spoločnosť, nie len akože na vystúpenie, ale aj ženy sú veľmi také, že rady pečú, stretneme sa na rôznych plesoch, takže je to taká dobrá skupinka. Čo to pre vás znamenalo v takomto krásnom prostredí spievať v rámci tohto adventu? Je to očakávanie toho Ježiška, kľud v srdciach ľudí. Pre televíziu Florena, Jana Cerovská.